Hosťom televízie OTV je pán Dušan Jariabek, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za stranu Smer SD. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Dobrý deň. Dobrý deň prajem, ďakujem pekne aj ja za pozvanie. Nech sa páči. Pán poslanec, od 1. júla končí RTVS a nahrádzajú STVR. Aké zmeny môžu očakávať diváci? Predpokladám, že divákov zaujíma finálny produkt, konkrétne veci, ktoré ich akoby namotivovali opäť sledovať túto verejnoprávnu inštitúciu. Tak je to ďalšia, predpokladám, že veľká etapa, ktorá čaká, teda už nie RTVS, ale STVR, hej. Keď budeme tieto písmenká skladať, tak matematici vyhlásili celkom 12 možností. Hej. Od RTVS po STVR 12. Ale samozrejme, tie očakávania sú veľké. Tie očakávania sú veľké aj z toho dôvodu, že tá televízia naozaj v súčasnosti, rozhlas nie je tie nevinné situácie, ale tá televízia stratila istú autoritu u istých ľudí, aj istú potrebu, aby existovala. A to je asi to najhoršie, čo sa môže stať, keď vlastne tí ľudia, ktorí pracujú v tom médiu, aj pociťujú istú zbytočnosť, povedzme to aj takto. Ja by som ale skôr, ako budem odpovedať na vašu konkrétnu otázku, možno sa pristavil u tej histórii, hlavne tej televízie, hej, od toho 53. roku, ktorá vlastne vyústila do tej dnešnej katastrofy, keď sa zrušili koncesionárske poplatky a keď rozmýšľate, ako ďalej televízia, ako ďalej s tým všetkým v tom mediálnom prostredí, čo tá televízia predstavovala. No a dostávate sa naozaj do situácií aj istých, na jednej strane istých očakávania, na druhej strane istých pochybností. Tá televízia v prvom rade, rozhlas nie, ten bol v inej situácii, ale tá televízia, napríklad v roku 89, keď sa pretransformovala z tej štátnej na verejnoprávnu, na to vôbec nebola pripravená. Ďalej nebola pripravená ani na rok 93, keď sa rozlúčila s Českou televíziou, kde tá Česká televízia mala aj oveľa väčší mediálny priestor, aj oveľa väčší archív, aj proste všetko, čo ju predurčovalo k tomu, aby teda mohla vysielať. Slovenská televízia sa zrazu dostala do situácie, že teda na tých dvoch programoch, ktorí odsúhlasení, nemala čo vysielať. Nasledoval rok 95, v tom roku 95, keď vznikol duálny systém, keď prišla na trh televízia Markíza, opäť tá slovenská televízia na to nebola pripravená a stratila polovicu finančných prostriedkov z reklamy behom jedného dňa, behom 24 hodín. Nasledovali ďalšie roky, no a mohol by som teda hovoriť o tých viac ako 14 riaditeľoch, viac ako tých niekoľko ľudí, ktorí boli v radách, nehovoriac o tom, že teda tí niektorí riaditeľia prepúšťali ľudí hlava, nehlava v rámci znižovania stavu. V tej televízii bolo najskôr 3,5 tisíca zamestnancov, potom prišiel istý riaditeľ, ktorý na hulváta vyhodil skoro polovicu ľudí. Tým redaktorom, ktorí boli politicky nezdatní v rámci tej jeho politickej filozofie, ktorú vtedy predstavoval, vzniklo také tzv. Koncentračné stredisko na tom 28. poschodí. A tam tí ľudia chodili do práce a strážili ten taký újo s nabitou zbraňou. A keď chceli ísť na záchod, on si presne písal, ktoré časy sú tam, koľko hodín tam strávili. A keď chceli ísť na záchod, tak ich sprevádzal. Ten ozbrojený újo s tou zbraňou. Hej. Toto všetko si tá televízia zažila. No stále ako čelila v tej dobe privatizácii toho druhého programu. Tá privatizácia sa chcela udiať dvakrát. Raz za pána Mečiara, raz za pána Dzurindu ako premiérov slovenskej vlády. A ja som z hodou okolností bol v tej chvíli predsedom rady a sme im v tom zabránili, v tej privatizácii toho druhého programu. Potom nasledovali ďalšie roky a tá televízia, keby sa tak spametávala, v 95. roku prišiel duálny systém, televízia dostávala peniaze z rozpočtu štátneho, takzvaného zmluvu so štátom a koncesionárskych poplatkov. A ako si tak začala fungovať až do doby, keď toto posledné obdobie, keď úplne stratila tými koncesionárskymi poplatkami, ktoré sa stratili, ktoré vláda tej bývalej garnitúry zrušila. Nebudem hovoriť o dôvodoch, proste stala sa jedna veľká nepríjemnosť. A hlavne pred 12 rokmi, keď bola spojená.
televízia z rozhlasu sa spojili do jednej masy a potom už nikto nevedel, či robí v televízii alebo v rozhlase. Týmto všetkým si tá televízia prešla. Toto treba povedať predtým, ako sa budeme baviť o tej budúcnosti. To všetko vyvrcholilo tým, že tá televízia musela byť, niečo sa muselo stať, lebo tá televízia stratila všetko. Tá televízia stratila svoju opodstatnenosť hlavne tým, že prestala si plniť verejnú službu. Prestala si plniť tú verejnú službu v zmysle publicistiky, nastúpila teda trojka a iné súkromné médiá. V zmysle pôvodnej slovenskej tvorby nastúpila Markíza a iné médiá. V zmysle napríklad športu, ktoré je tiež ako verejná služba, nastúpila televízia JOJ a Markíza. A to vidíme, že už ani majstrovstvá, už ani fotbal, už ani hokej, už ani olympiáda, už ani Vlhová. A mohol by som pokračovať možno štvrtá liga badminton, hej, to je na tom športovom kanáli. Stala sa ďalšia vec, ktorá bola pre mňa nepochopiteľná. Vznikol tzv. Tretí retrokanál, ktorý ale, to boli tie všetky tie retrofilmy, retroinscenácie, všetky tie programy, ktoré sa natočili aj pred rokom 89. A ten retrokanál, čuduj sa svete, mal vyššiu sledovanosť ako dvojka. Potom bol zrušený. No a dnes, teda aby som sa konečne dostal k tej vašej otázke, dnes je tá situácia taká, že vy musíte sa rozhodnúť, čo ďalej. Jednoznačne zrušiť to, čo bolo, a na nových základoch postaviť niečo nové. A to bude práve ten veľký otáznik do budúcnosti, lebo tie očakávania sú veľké. Ale samotné tie očakávania majú aj zamestnanci televízie, samozrejme diváci a všetci, ktorí sa tá televízia týka. A samozrejme aj to zahraničie, pretože ten duálny systém, ktorý my sme v tom roku 95 podpísali, bol súčasťou našeho vstupu do Európskej únie. Preto je dôležité, aby tá verejnoprávna inštitúcia bola. A samozrejme tie očakávania sú veľké. A tú odpoveď konkrétnu, na vašu konkrétnu otázku, sa dozvieme o 2-3 roky. Na tie očakávania, diváci samozrejme majú, logicky majú tie očakávania. Vy ste takto prešli od histórie až po súčasnosť, ja to posuniem zase smerom na budúcnosť. Bude nový generálny riaditeľ, predpokladám, že predloží nejaký projekt, nejaký návrh, ako by mala smerovať tá televízia. Bude sa meniť aj programová štruktúra? No, najskôr musí byť zvolený riaditeľ. Ten riaditeľ bude zvolený na základe výberového konania a rozhodne o ňom nie parlament ako doteraz, rozhodne o ňom tých 9 členov rady. Tých 9 členov rady s priamou zodpovednosťou za toho riaditeľa. Ten riaditeľ si musí osvojiť filozofiu toho nového zákona, ktorý tam je, a predloží rade vysielaciu štruktúru, predloží rade všetko to, aj na tom výberovom konaní samozrejme, čo by rád s tou televíziou urobil v priebehu tých rokov. Ten riaditeľ musí poznať rozpočet. On ho pozná zatiaľ zhruba. Lebo to je zatiaľ tých 0,12% HDP, čo sa samozrejme v priebehu roka môže meniť. Taká je dohoda. V prvom rade sa musia zase podpísať všetky tie zmluvy športového charakteru, pôvodnej tvorby, to je jednoduché, hej, ale bude to musieť byť nejaké prechodové obdobie, lebo je okolo 4000 zmluv, ktoré sú podpísané týmto vedením a ktoré sa plnia. To musí niekto prehodnotiť. Je to jedna obrovská robota, aj vzhľadom na to, že ten môj pozmeňujúci návrh, ktorý sa podarilo presadiť do tohto zákona, že zástupcovia tohto generálneho riaditeľa bude riaditeľ televízie a riaditeľ rozhlasu. Čiže opäť vytvárame nejakú federáciu dvoch inštitúcií, ktoré budú priamo participovať na tom veľkom molochu. Ja som pôvodne chcel, aby sa tá televízia rozdielala, tak ako bola rozdielaná pred 12 rokmi, tak ako mala samostatného riaditeľa televízie, samostatného riaditeľa rozhlasu, aby vznikli dve inštitúcie. Toto si ministerstvo neosvojilo. Ja teda beriem na vedomie a preto som navrhoval toto tzv. Federatívne usporiadanie. Čiže áno, máte pravdu, riaditeľ musí predložiť koncepciu nového vysielania. Bude tam rada, ktorá tieto veci musí nejakým spôsobom odobriť. No a viete, čo bude ďalej? No uvidíme, je to veľká neznáma. Hej. Aj pre mňa, pre všetkých, ale tie očakávania sú obrovské.
Nový generálny riaditeľ by mal byť najskôr v októbri, ak sa nemýlim. Dovtedy bude štatutár to celé riadiť, ak to môžem takto povedať. Spomínajú sa už aj nejaké mená? Nie. Úplne otvorene hovorím, že teda možno sa spomínajú, ale ide to mimo mňa. Toto je kompetencia v tejto chvíli zastupujúceho predsedu Národnej rady, to znamená podpredsedu Národnej rady, vo funkcii predsedu Národnej rady, to je pán Žiga. A pán Žiga by mal asi oznámiť meno tohto človeka zajtra alebo pozajtra. Aby teda tá televízia, preto, lebo tam je ten deadline trošku komplikovaný, to je ten 1. júl. No a tento zákon musí pán prezident podpísať, ešte ho nepodpísal. To znamená, sme v očakávaní, čo sa udeje. Keď nebude podpísaný od toho 1. júla, tak príde zrejme do parlamentu návrh pána prezidenta na inú platnosť tohto zákona. Povedzme posun, ale hovorím, tak ďaleko ešte nie sme. Počas tej diskusie pred hlasovaním sa veľa rozprávalo o objektivite či neobjektivite, o tom, či to bude tá televízia nástrojom vládnej propagandy alebo nie. Ako zabezpečiť tú objektivitu, aby to bola televízia pre všetkých občanov, nakoľko sa táto téma už tak spolitizovala, to z obidvoch strán, či už zo strany koalície alebo opozície? No takto, ja sa pýtam na vašu otázku proti otázkou, či táto televízia do dnešného dňa bola naozaj tá, ktorá garantovala všetko to, o čom ste hovorili, či garantovala tú nadstranickosť, či všetci ľudia si tam, teda všetci občania Slovenskej republiky, teoreticky, či si tam našli isté relácie, ktoré im boli srdcu blízke, či mali dôvod tú televíziu pozerať a v tom konečnom dôsledku v rámci tej politiky, či tá objektivita bola zachovaná. Ja si myslím, že nebola. Nebola aj preto, lebo tá rada mala úplne iné kompetencie, ako tá rada bude mať teraz. Viete, nie je jednoduché zvoliť riaditeľa a osobnostne sa k tomu postaviť čelom a vedieť to zdôvodniť, že bude to tento, lebo tento a tento má jednoducho také predpoklady k tomu, aby túto funkciu mohol vykonávať tak, ako si to predstavujeme. Lebo to teraz robil parlament. A teraz tá osobnosť, tá zodpovednosť prechádza osobnosti na členov rady. Tí členovia rady budú vlastným telom, vlastným krkom, vlastnou hlavou zodpovední za to, ako sa ten riaditeľ bude chovať. Oni budú tu sedieť, ten predseda, a bude sa spovedať tomu výboru. Je to úplne iná situácia, aká bola doteraz. Bude to oveľa osobnejšie, bude to oveľa subjektívnejšie, bude to... No, nezávidím žiadnemu tomu členovi rady, preto lebo oni budú musieť obhajovať v tejto chvíli tú činnosť riaditeľa po každej stránke. A ten riaditeľ si bude musieť byť toho vedomý, že tí členovia rady nielen navolili toho riaditeľa, ale budú mať možnosť aj ho odvolávať a budú mať možnosť proste rozhodovať o jeho osude. To je ten princíp tej televízie. Samozrejme, viete, všetko, čo sa volí v parlamente, je politické. Ale týmto pádom my sme sa akosi zbavili v tomto smere tej politiky smerom k tomu riaditeľovi, nech sa páči, členovia rady. A tam sú záruky, že členovia rady ako nesmú podliehať, ja neviem, politickým centrám, ako to bolo kedysi. Hej? Nesmú byť proste aktívni politicky. Podarí sa? Nepodarí? Neviem. Nový model, pokus. V tejto súvislosti sa ozval aj Brusel. Európska komisia sleduje, ako sa bude situácia s verejnoprávnou inštitúciou vyvíjať ďalej a v podstate upozornila na nejakú nezávislosť verejnoprávnych inštitúcií, respektíve dala na vedomie. Neobávate sa, že táto téma sa znova objaví na pôde Európskeho parlamentu? Jasne, že sa objaví. Tak ako sa objavila téma tlačového zákona. To boli tie biele stránky a dodnes nikomu nevadí, že v printových médiách, elektronických médiách sú pravidlá hry, ktoré nie sú totožné. Čo vy nemôžete urobiť v elektronických médiách, to tie printy môžu spraviť. Veľmi jednoducho. A nikto ich za to netresce. Proste sú tu iné pravidlá hry pre printy a pre elektronické médiá. Toto v rámci tej Európy som nevidel, že by to niekomu vadilo. No a pokiaľ im nevadí, že tá situácia je iná v Maďarsku, iná aj v Poľsku, kde sú
kde sú čisté štátne televízie, napríklad v Poľsku, v Maďarsku konkrétne tie koncesionárske poplatky sa zrušili v tom roku 2002, ak si to teda dobre pamätám. A Európska únia, ani Rada Európy sa a týmito vecami nezaoberá a pritom som presvedčený, že tých nespokojných je veľmi veľa, ale veď nech sa páči. Nech sa prídu, budeme sa o tom baviť. Nikde nie je napísané a budeme sa baviť hlavne o tom, že kto zrušil a kedy koncesionárske poplatky a ja sa budem pýtať, a kde bola vtedy Európska únia alebo Rada Európy. Hej, nech sa páči, nech prídu, budeme sa o tom baviť. Ale nič sa nedeje, preto lebo tu sa zmenil, v tomto zákone sa natvrdo zmenil len spôsob voľby a financovanie. Iné nič. Iné nič, no tak to sú drobnosti. Hej. Ale predpokladám, že Európskej únii hlavne bude vadiť, teda respektíve niektorým v rámci tej Rady Európy, že bol odvolaný Macha & Company. No ale ako, alebo tie štáty majú nejakú suverenitu, alebo tak potom to zabalme a poďme preč. Vymenovali ste pred chvíľou niektoré krajiny. Ja som sa práve na to chcela spýtať, na tie krajiny V4-ky. Opozícia bude v tomto kroku určite neústupčivá, bude vyvíjať určite nejaké aktivity a kroky. Mali sme eurovoľby, budú noví europoslanci a určite túto tému, ako hovoríte, budú chcieť otvoriť na tej pôde Európskeho parlamentu. Aká je situácia, keď ste to pred chvíľou naznačili, aká je situácia v iných krajinách, čo sa týka tu susedných krajín, respektíve krajín V4-ky? Majú niečo, alebo my máme niečo teraz, čo oni nemajú, majú nám čo vyčítať? Ťažká otázka. Ja by som to od tých Maďarov a Poliakov sme hovorili v podstate a hovorili sme aj o tom štátnom rozpočte, že to tamtej ani Európskej únie, ani Rade Európy nevadí. My sa tak môžeme porovnávať s Českou televíziou. To je nám taký ten najbližší partner aj z toho dôvodu, že zhruba tá vysielacia hodina v Čechách a na Slovensku stojí stále rovnako. Ale to je, to hovorím, Trošku teraz, ako to zjednoduším. Ono tak celkom nie je, preto lebo ten český trh mediálny je samozrejme veľa väčší, ako ten, raz taký, ako ten slovenský. V tých Čechách zostali zachované koncesionárske poplatky, či tí Češi v tomto prípade sa chovali oveľa zodpovednejšie k tej verejnoprávnej inštitúcii. Zostali tam dokonca zachované redakcie v tej televízii, ako to bolo kedysi u nás. Nie je tam toľko externého prostredia, ako je u nás. A tá bohatosť českej televízie a slovenskej televízie je neporovnateľná z hľadiska tej typovej vysielacej štruktúry a z hľadiska aj tých typov programov, ktoré sú v nej, konkrétnych, je neporovnateľná. A my sa môžeme, ak chceme, len porovnávať s českou televíziou, preto lebo Maďari a Poliaci ušli, to je niekde úplne inde. Aj historicky to bolo niekde úplne inde. Aj tie kontrolné mechanizmy sú tam trošku iné ako u nás. V Čechách je tá situácia stále obdobná. A je to pre nás na jednej strane veľmi výhodné a jednoduché, preto lebo tie kontakty stále sú. A možno by mali byť intenzívnejšie podpísané tie zmluvy ohľadne výmeny archívov napríklad. Hej? S Českou a Slovenskou stranou. Lebo stále je veľa vecí, ktoré v Čechách boli vysielané, na Slovensku nie. Ja neviem, v Čechách bol veľký záujem o nehda, o slovenské inscenácie, ktoré sa vyrábali v rámci pôvodnej slovenskej tvorby. Na Slovensku bol zase záujem o ten kopec, tú grču či hrču zábavných programov, ktoré tá česká strana má. A na Slovensku s mestou zábavou tak ako no, trošku kulháme, aby som teda krývame, aby som teda to povedal po slovensky. Takže je čo vymieňať stále, ale hovorím, my sa môžeme porovnávať s Českou televíziou. Tam máme tie podmienky a hlavne tie východiskové situácie zhruba tie isté. Pán Machaj, bývalý generálny riaditeľ RTVS, argumentoval tým, že nemohol televíziu riadiť tak, ako si to predstavoval, pretože nemal dostatok financií od štátu. V minulosti takáto situácia už bola aj v tej retrospektíve, ste to spomenuli, že pri rozdelení Československa televízia musela zapasiť aj s financiami, pretože sa ten rozpočet rozdelil a musela aj doplniť tú programovú štruktúru. A myslím si, že to zvládla úspešne. Je toto dostatočujúci argument z jeho strany? Tak pán Machaj mohol urobiť oveľa viacej, ako spravil. Pán Machaj v prvom rade začal robiť politiku a tam narazil.
A začali robiť vtedy, keď, a to sme konkrétne, keby tu bol, tak mi to potvrdí, my sa poznáme roky, ja som niekoľko týždňov predtým, ako som vedel o tom, že budú zrušené koncesionárske poplatky, prosil pána generálneho riaditeľa, aby urobil tie publicistické relácie, tie tzv. Okrúhle stoly ohľadne potrebnosti tých koncesionárskych poplatkov, na čo sa oni využívajú a presviečal verejnosť, že tie koncesionárske poplatky je čosi, čo má perspektívu a oplatí sa platiť, preto lebo tie koncesionárske poplatky napríklad, alebo tá verejnoprávna televízia napríklad, všetky tie programy, ktoré vysiela, neprerušuje reklamu. Na rozdiel od tých súkromných médií. A niekedy máte pocit, že tie súkromné médiá, tá vysielacia štruktúra je založená na reklame, ktorá je prerušovaná nejakým programom. Úplne teda opačne. Celé, hej. Tomuto sa televízia nikdy nedopracovala a tá televízia nikdy tie programy neprerušovala reklamou. To je ako veľké plus. No, pán Machaj ako sa rozhodol, že to organizovať nebude a že teda nejak to dopadne, preto lebo všetci si myslí, že tie voľby dopadnú inak, no nedopadli, majú smolu. No a vlastne tak sme sa dostali do tejto situácie, do ktorej sme sa dostali. Hej. A teraz nechcem hovoriť o tom, že teda pán Machaj tiež je priamo zodpovedný za tú nevyváženosť niektorých relácií. A dokonca sa objavila taká teória, ako keby niektorá tá publicistická relácia mala byť a je vyvážená inou publickou reláciou. A konkrétne sa hovorilo v televízii o dvoch reláciách. Jedna relácia, ktorú sa volá Do kríža, a druhá relácia, to bola tá relácia pána Havrana, čo je tiež teda absurdné, preto lebo neviem si dosť dobre zdôvodniť, ako nejaký človek pracujúci vo verejnoprávnej inštitúcii, to znamená, kde má mať nejaký celospoločensko-politicko-kultúrny nadhľad, alebo teda nejakú takú veľkorysosť, ako na jednej strane vedie reláciu tak, ako vedie, na druhej strane nájdete jeho články v nejakých denníkoch, ktoré sú politicky úplne cielene zafarbené. Hej. Tak to sa mi zdá také trošku ako v rámci konfliktu. Nie celkom v poriadku, aj z toho dôvodu, že veď je tu nejaký štatút, alebo mal by byť nejaký štatút redaktora v RTVS, verejnoprávnej televízii, toto áno a toto už nie. Mal by tu nejaký etický kódex, toto áno, toto nie. Neviem, proste toto je taký mediálny, spoločenský, neverejnoprávny mačkopes. Aké ďalšie zmeny sa pripravujú v mediálnej oblasti, napríklad Rada pre mediálne služby, doplnenie členov alebo niečo iné? No, teraz je na stole veľký mediálny návrh zákona, ktorý by mal istým spôsobom odobriť celé to mediálne prostredie v rámci Európy. My s tým návrhom trošku meškáme, pretože ten návrh za ministerky Milanovej prijatý nebol. Odtedy muselo prejsť 6 mesiacov z rokovacieho poriadku, preto je návrh na stole teraz. V podstate 24. apríla vypršala nejaký termín od Rady Európy, kde sme tento návrh mali prijať, nestalo sa. Takže nám hrozia pokuty, takže ten zákon bude prijatý teraz v skrátenom konaní. No a toto je jedna zmena, ktorá sa týka vlastne všetkých štátov Európskej únie. V našom mediálnom priestore, ktorý je trošku ako rozbúrený v tejto chvíli, lebo sú zmeny, vidíte to vo všetkých súkromných médiách, toho hlavného prúdu, padajú relácie jednotlivé, iné vznikajú, preskupujú sa ľudia. Hej, to je ako dosť veľký chaos. No a legislatívne by... To sú také drobnosti, napríklad v tej mediálnej rade, aby, môžem byť konkrétny, aby napríklad človek, ktorý nastupuje na miesto kolegu, ktorý odišiel a zostávajú mu 2 roky alebo 1,5 roka, mohol nastúpiť nie tak, že nastúpi na jeho zvyšný mandát 1,5 roka, ale aby nastúpil na celý mandát. Preto teraz sa nám stala taká vec, že v rámci televíznej rady zomrel kolega, ktorému zostávali myslím nejaké 2 mesiace, alebo takto. Vy vlastne zo zákona musíte prijať ďalšieho, ale len na tie 2 mesiace. Je to ako nezmysel, preto lebo keď už niekto podstupuje celú tú
celú tú veľké to teatro v úvodzovkách, to vypočutie, to také odhalenie sa až na dušu, no tak ako nie je to na 2 mesiace, ale myslím si, že by to malo byť na celý ten mandát. A to sú takéto len drobné zmeny. Inak ako neviem o nejakej legislatíve z ministerstva kultúry inej, ako bola doteraz. Čo sa týka médií, samozrejme iná legislatíva z ministerstva kultúry príde a hutná. Ešte sa predstavujeme pri verejnoprávnej inštitúcii. Čo Slovenský rozhlas? Aké zmeny tam budú? Slovenský rozhlas je v inej situácii ako Slovenská televízia. Aj vznikol za iných okolností ako Slovenská televízia. Slovenský rozhlas vznikol ako isté nové informačné médium, kdežto Slovenská televízia vznikla v tom roku 1953 ako isté propagačné médium, nazvime to takto, v tých rokoch 50., 60. a tak ďalej a tak ďalej. A ten Slovenský rozhlas bol vlastne v tej pozícii toho dlho, v tej pozícii toho kamaráta v domácnosti, hej, toho ďalšieho člena domácnosti, ktorého ste brali na vedomie, ktorý vám hučal doma, ktorý hučí v aute, ktorý hučí všade a ako mal jednu obrovskú sledovanosť. Ten Slovenský rozhlas vysiela na tých niekoľkých okruhoch, ktoré sú veľmi špecifikované. Len časom sa zase začala strácať tá špecifickosť napríklad Rádia Devín. Rádio Devín je okruh Slovenského rozhlasu, ktorý vysiela len vážnu muziku. Úplne cielenú, vážnu muziku, to znamená symfonickú tvorbu, komornú tvorbu, opernú tvorbu a tak ďalej a tak ďalej. Toto ako keby sa strátilo. Už sa tam začínali objavovať aj druhé typy muziky. Je to škoda preto, lebo keď to môžem prirovnať, to v Maďarsku je také rádio, že Bartok sa volá, tuším, a tam ide len táto, a to je opereta, opera, všetky proste tieto menšinové žánre, ktoré sú veľmi dôležité aj pre toho, teda menšinového diváka, pre toho 4-percentného, 5-percentného diváka, lebo... A teraz sa vrátim ešte k tomu, hej, k tej službe, vy sa pýtajte na rozhlas, ale to sa týka aj televízie. Viete, keď hovoríme o tom menšinovom divákovi, a ten menšinový divák, ja neviem, pri predstavení, prevzatom predstavení z divadla, to je jedno z činohry, z opery a tak ďalej a tak ďalej, a keď tá sledovanosť dosiahne 4% napríklad, čo je zanedbateľná reklama pre, teda zanedbateľná sledovanosť pre nejakú reklamu, tak tá sledovanosť, keď je to 1% 50 tisíc, tak to je jo veľká vec, keď 4% keď predstavenie sa idú 4%, to je 200 tisíc ľudí. Kedy príde 200 tisíc do divadla na predstavenie sa pozrieť? To je obrovský zásah kultúrny. No a toto všetko aj sa deje v rámci rozhlasu, to znamená, keď tie symfonické veci počúva 1%, 2% ľudí, tak to je 50-100 tisíc poslucháčov, ktorí sa len tak ľahko na ten koncert nedostanú. A keď majú záujem, tak hovorím, to je niečo úplne iného. Je ten zásah toho rozhlasu verejnostný je často oveľa väčší ako ten zásah televízii. No a hovorím, tie zmeny sa budú týkať asi tej čistoty tých okruhov, aby tie okruhy zostali verné presne ako tej myšlienke a tej filozofii, kvôli ktorej boli spravené. Pán poslanec, to už bola posledná otázka. Veľmi pekne vám ďakujem za tento rozhovor. Ja ďakujem pekne za milé stretnutie a prajem aj vašim divákom veľa sledovateľov. Ďakujem aby to pekne. Veľmi sledovali tú vašu televíziu. Dovidenia.